Čo nevládzem dýchať? Nevládzeš kýchať? Nevládzem dýchať, lebo vykladal som 4 koľko? Lofasy. Kalfasy. Lofasy. A vieš koľko? 4. Však nevládzem. Vítam vás u dnešného vlogu nového ako... Znázorňujem ako trase, vieš? Jak vetrieska. Počkaj, budem copyright. Wow. Ja. To som teraz neznázorňoval. Ja neviem, čo mám povedať, som tak uťahaný teraz. Kto ťa ťahal? Kalfasy. Kalfasy ťa ťahali? My sme prišli tam, pre tú hlinu, na Panto, čo je v Rači. A povedz mi, či niečo ide. A najprv sme sa išli spýtať, nie? A pani, že do čo to budete dávať, sa nás pýta. A Vlado hovorí, že tam sú také 4 z Hormachu, také plastové nádoby. Ona, že myslíte kalfasy? On, že jaké lofasy? Ona, že kalfasy. A že aha. Tam. Aha. A čo som ti chcel povedať? Lofasy si tam ťahal. A tak to sme teraz vyťahovali z dodávky plné hliny. Si presne ako prestrih iba, že normálne si človek povie, že kokot on tam má straku. Ale on je schopný to urobiť. Kľudne. Ja neviem, čo sa udial, som spal po ceste. Čo je zas? Kde sme vlastne? Tam modrou niekde. Sme za Čadcov. Čo? Často ty Čadcov. To je jedno. Už deň dobrý. Tento je tu dočúraný, sme na ceste, je 8:58. Čo mám istú kameru? Na to... Tam šoféruj. Nenadávaj. Aha. Fabia. Fabia, tu bola Felicia. Ten pick-up. Áno. Felicita. Alebo ešte počkaj, nie, to musíš. Felicita. Tam bol... Všetci jak brozdia. Tam bola vyslovene tá fan verzia pri tej Felicite. Ja len toľkokrát mám v hube Fabiu, ty koko, že normálne zabudám aj na to, že je to jeho predchodca bol Felicia. Áno. To je Fabia. Žloutenka. Jo, ten LPG. Žlúte auto. Jeti! Nenadávaj. Máme 8:59, nachádzame sa za zadnou hranicou Doľanov. Do Ľanov. Vyrazili sme nejakých, čo to bolo? O 7:15, 7:20? 7:20 cca. Boli sme ešte natankírovať a vyrazili sme pekne, naplnili sme pitný a jedelný režim. Jo, ty vole. A teď koncestujeme pro motorku, protože Mihal to neumí uvízt, jo, jakože ty vole. Ty jak to řídíš, vole. Prosím tě, dej si tak Babiš. Tak to jo, prosím tě. Škoda, že mám tu šipku. To David by mohol robiť, vieš, s tou šipkou. Ešte by mi mohli odstávať uši, by to bolo ideálne. Sme v Piešťanoch, nachádzame sa v Piešťanoch. Trošku sa nám rozpršalo. To zo strchy, no, babka. No, trošku sa nám rozpršalo o 16 minút sme v RTS-ku. Máme 9:51. Sem. Pozrám len na semafor. Ja ho vidím, napoj sa. Máme 9:51 a máme zelenú? No, nič na červenú? Dobre. Môže byť. Víkendoví vodiči. Asi prvýkrát, odkedy mám motorku, prichádzam do RPS-ka v daždi. Ešte sa mi to nestalo. Čo na to povieš? Že v tomto počasí ma z dodávky nedostanem dobrovoľne. No, budeš musieť vládať. Ale babi, schovejte tu pistoli. Nebojte se, já vás nechci znásilnit.
To budeš muset, mladej. Za 20 eur možno, áno. Za bagetu. Pozri sa na to. Aha, tam. Biele. Hovna. Ale nie. Nie. Ideme do banky. To mi Rastík umýval motorku ináč. Hej, v Áno. banke? A Spermobanke? tam zrovna nie. Nič to nám. Neviem, akože nie motorka, alebo kroska tam bola. Asi ešte od Rastíka. Musíme sa spýtať. To bola KTM-ka. Navrhol som Rastíkovi, som rozmýšľal, že nech donesem motorku, teda späť potom už, zase na zimu, že asi by som ju predal a už kúpil nejakú so štarterom. Lebo tá nakupovačka ma fakt nebaví. Nakupovačka? No, tá nakupovačka ma nebaví. Chodíš na nákup v kuse a nie vždy dobre nakúpiš. A niečo to furt skapína, alebo furt neviem s tým poradím tú spojku s plynom skombinovať tak, aby mi to neskapíňalo. Tak už musím štartovať a kopkať. Keď budem v EPS-ku, tak sa ozveme. Smo? To som nečakal, že spravíš. Mcaria, mcaca. Čo ti dáva? To nemyslíš vážne. O to o 10. rozhlas? Nebýva to o 12. Nie, záleží aj 10.07. Miško, kde hlasíme príchod? Hlasíme príchod do RPS Moto. Amplifóny na dzedzine? A to som dlho nepočul. No podobne. Ale Ani na šupa. Liptove to nemajú. Nemajú. Zodpovedne to znamená. Čau, Rastík. Čau. Dobre, nevyrastol si ťahal trošku zase? Ja ťa za uši furt. Ja som si takto vyplnil čas, že to tu aspoň pozametám, lebo cez týždeň. Ako počujem, riadne bangre vám tu hrajú. Ja, že to ste vypustili. To fakt? Tu máte amplifón vonku? Však dedina, vieš ako. Ale ja som to dlho nepočul už toto. Mcaria, mcaca. Však sa ma ty chalani. Supíš. Úplne. Nevyspatý, jak vždycky. To si bol niekde na party včera. Čo si sa zbláznil? Pracovný život stačí. Už máme motorček. Zakladáme nový motorček. Nový motorček. Nový šanón, záležím. Vymeníme filtrík, aby sa lepšie dýchalo. Predveď. Dýchanie. Ako správny doktor v rukavičkách. Nechcel by si byť od toho zalepený, ver mi. Chod ešte trošku dlho, má svetožáru. Vidím to aj na tom displeji. Svetožíra. Kubo, odmeno Šimon to robí. To sa chcem tiež počeniť, toto je blízko toho? Či to tak má byť tak ohnuté, akože až? Alebo to keď som capol, tak sa to... Ak si capol, tak sa to vyhlo, ale môžeme to trošku vrátiť naspäť, aby sa nedral ten kryt. A Rastík špekuluje, ako to napraviť. Držíš z druhej strany. Držíš? No, môžeš. Ne, že to urobíme úplne. Takzvaný homemade spicer. To je F-kový kľúč, nepoznáš? Takže čo sa robilo? Menila sa brzdová hadica za takúto lepšiu titánovú. Tá stará už bola deráva, výklopná páčka zap. Tá stará povedz, čo bolo s ňou. Ona bola tak trošku, také očko. Tá mala tak ohnutá pekne. Chvostík. Chvostíček. Olej, filtre, teraz aj vzduchový filter, ak ste mohli vidieť. Zabudol som ešte na niečo, gripy sa menili, Audi grips, fajnové, parádne, lock on. To, keď dáš tieto Audi gripy, tak zrýchliš 2 sekundy na kolo. A to je takisto ako červená samolepka. Hej, no jasne. Plus 3 kW. Čím viac nálepiek, tým viac kilovat. Tak.
Pane Píči. Dobrý den. Čo by si dá? Takže nachádzame sa v... Áno, ďakujem. Hornom Tešedíkove. Nie, nachádzame sa v Žiline. Teraz tam prichádzame akurát, keď to pán kameraman natočí vpredu. Akurát vchádzame do Žiliny. Oj. Tu niečo je zrazu, pardon, je to strážou mesto Žilina. To je taký sáčak. Ešte 50. A henta autinka sa po nás rozbehne, nie? Nie? Nie. Ten pán spal, jak ty. Ok, jak som spal. Počkaj, musí byť rovná cesta. Ja to nabúram do tej karosy modrej. Tyže... Táto karosa. Karosa. B951. Konkrétne. Nevieš, koľka tu je náhodou? 120. Aha, dobre. Možná 110. Ale ja taky vyžaduju trest. Ja vyžaduju nejvyšší trest. Já vyžaduji trest smrti! A jakou rychlostí jste jel vy? 90! Možná 110! Ale já taky vyžaduju trest! Já vyžaduju nejvyšší trest! Já vyžaduju trest smrti! Cesta je dobrá, nesťažujem sa. Párkrát som tuto navrhol pánovi, či chce ich šoferovať, ale on je zase lenivý a nechce sa mu. Nechceš to vymeniť? Mohol by sa vystriedať konečne za tie 3 roky. Nie. Ty si. Tak pôjdeme na dlhšiu trasu späť. Tak pôjdeš na budúce sám. No, takže úspešne sme vyložili motorku. Teraz sme sa išli najesť. Nahráva to zvuk, dobre. Išli sme sa najesť do Mikuláša, do... Jak sa to zazvalo? Reštart Burger. Do Reštart Burger sa to volalo. A môžem povedať, že akože dobrý bol. Dobre, tak za 3. Tak ako to zhodnotíš ty, že aký bol burger? Keby to mám dávať percentuálne, tak takých 70 tomu dám. Ja dám 80. Nechutil. Robím lepšie. To neviem posúdiť, takže zatiaľ za mňa je to 80%. A kto sa budete nachádzať v Liptovskom Mikuláši, tak silno odporúčame. Sa odporúčam. Počkaj. Sa odporúčam, lebo komu neublíži. Počkaj. Ono to neublíži, ale môže pomôcť. A doporučujem sa ale ozaj každému, lebo môžem sa takto povedať, nikto neprerobí, len môže získať, lebo toto nikomu neublíži, ale keď neublíži, tak pomôže. Nie, a čo sa týka Liptovského Mikuláša, tak pomerne na tej pomery, za mňa good. Tam lepšie asi zatiaľ som nenašiel. Nehal tak nezodpovedne si nás nezamkol. Čo keď nás ukradnú? Barto. Môže byť? Výborne. Takže hodnotenie burgerárne je na 2. Nie. Na 2. Nie. Takže teraz sa rútime už domov do Bratislavy. Bude nám to cca trvať. No ani to neukázalo, lebo sa dogrcam. Majko sa dogrca, ja nie, ja som šťastný. Bude nám to trvať 4 hodiny 15 minút. A ideme samozrejme po starých cestách. A ja som teda... Hovoril som, že čo len my tam vlastne raz ti to hovoril, áno. Skúšal som tú spojku. A musím povedať, že je lepšia oproti tej pôvodnej. To je ZAP. Oproti tej pôvodnej ZAP páčke, čo tam bola. Táto mi príde taká citlivejšia, neviem. Taká lepšia proste. Prepucha. Šermujem tu s tým. Dobrý večer sa praje, milí poslucháči, poslucháčky, diváci, diviačky. Vítam vás v karose. Vítame vás v našom Renault. Už sme v Prievidzi, takže o 2,5 hodiny budeme doma v Bratislave. Teraz máme... Moment. 21:30.
Takže príchod máme 23:50, Marián mal srací pauzu. Áno. Je O chvíľu reagujem. je celý dopotený, Michal. ak ste si všimli. Daj mi 2 minútky a hneď reagujem na všetko. Na všetko, hej? Igen. Je celý hotový z toho. Takže... Cesta zatiaľ Už som super. ready. Tak to boli 2 minúty veľmi rýchlo teda, až na to, že to boli 5 sekúnd. Ale nevadí. Tak čo nám povieš teda ty? Ja som sa dosral. Pán Jozef šiel práve na toaletu, keď sa mu strom zvalil rovno pred nosom. Ja som sa dosral. Čo? Normálne, kokos. Som tu už... Miško tu robil čardaše, že sa potrebuje vyčúrať, potrebuje si kúpiť pitie. Že smedný som bol. A smedný si bol, preto si tu tancoval. A k tomu kakaniu, vieš čo super to bolo? Normálne, to je ten pocit, keď si chceš prdnúť, črevo mi ide plne roztrhnúť. Z rici mi ide normálne sranica, ty kokos. Nevedel som prestať tlačiť. Proste budeš meškať domov kvôli tomu, že sa zesereš na Slovnaftke. A Miško mi iba vypisoval, že prosím ťa, kde si Dalko? Máš kľúče od auta? Ja som však chvíľku počkaj v aute a ja dobehnem, vrátim sa. Ne. Ja som mal zamknuté a kľúček u seba a chudák som by mohol dobíjať koľko len chcel. Ja som mal aktuálne trojniace potreby alebo trojniace povinnosti, inak povedané tlačovú konferenciu. Konferenciu. Či. Prosím ťa, Šimi, nezabudni to konferenciu dať titulkovo. Jak to pán Harabin ho robí. Áno. Či, to je veľká vec. Či. No. Ja som nepovedal, že to je nezákonné. To je veľká vec, hej? Konferenciu tlačovú. No takže vitajte, už sme v Bratislave, došli sme veľmi, jak by som to povedal, veľmi dobrom stave, aj časovom stave. Je 23:41. Už sme na Zlatých pieskoch. Na zadných? Na Zlatých. Tým pádom sa nám dnešný výlet skončil. Podľa mňa dobre sa skončil. Vybavili sme všetko, čo sme mali. A kedy sme vstávali? O 6 ráno sme vstávali, prichádzame do Bratislavy o polnoci. Takže celodenný výlet, čo je štandard u nás. Povedz niečo pozitívne na záver. Poďme spať. No pôjdeme. To je pozitívne. Ende, šlus. Dobro došli. Dobre, tak dobro došli a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Určite. Sponzorem pořadu byl. Sponzor pořadu bol Red Bull vám dáva krídla. A pozor. Vitamin Well. Monster Energy Nie. z Verva a Nie. Bimba Max. Nie. Vitamin Well, novinka. Zlaté písky. Dobrú noc. Majte sa Maňa. pekne. Pošli.